Čaute všetci cooloví ľudia, zdravím vás Lukáš a vítajte pri tomto krátkom random vlogu. Opäť raz som na výlete a idem totižto do Royal Air Force Museum tu v Londýne, takže dosť sa na to teším, pretože ako som už párkrát možno spomínal, letectvo to je proste niečo, čo ja môžem. Takže sú tam lietadla od prvej svetovej vojny, proste od prvých lietadiel, ktoré dokázali lietať a bojovať, cez druhú svetovú vojnu až po najmodernejšie stíhačky moderného tohto sveta. Takže musím to však nájsť, malo by to byť len rovno predo mňou. Idem sa tam pozrieť, dúfam, že sa tam bude dať natáčať. Ak áno, tak vám stade prinesiem pár nejakých zaujímavých záberov. A vlastne to bude len také všetko, taká rýchla ukážka, opäť raz nejaké pekné múzeum v Londýne. I keď toto už je tak ďaleko od centra Londýna, že to už... No, to už by sme Londýnom ani nemuseli volať. Každopádne, ideme tam. Tak som tu dnúka v Royal Air Force Museum, teda ešte som len na začiatku areálu, ale už tu máme Spitfire, ktorý bol použitý za druhej svetovej vojny britskými jednotkami, teda Veľkou Britániou. Tu máme rovno dva. Toto lietadlo je riadne zaujímavé a unikátne v tom, že má vlastne takýto typ krídel a veľa lietadiel ho nemá, ako by som to taký poloblúk, takže čo mu dávalo určitú výhodu. Takže ideme sa dozvedieť viacej aj o iných lietadiel. A nech to je jediné miesto, kde kde lode lietajú. Aha. No nie, že by úplne lietali, ale proste sú tu lode v Royal Air Force Museum, čo je na kráľovské letectvo. Kebyže som to nevysvetlil pre niektorých. OK ľudia, tak som tu, čakám na 4D kino, ktoré začne o 11:30, lebo tam sú 4 filmy, ktoré si môžete vybrať na ten, ktorý chcem ísť. A ide len raz za deň, takže tu čakám na to, ale je to tu obrovské, toto je len druhá hala, do ktorej som vošiel, vlastne prvú som len prebehol, aby som stihol sa jen dojsť do toho kina. V tej prvej sú obrovské lietadla, tu ešte väčšie, tu sú proste normálne bombardéry. Proste ja vám to všetko musím ukázať, to je úžasné. Teraz som tu pri prvej svetovej a šťastie aj druhú proste. Wow, a sú tu rôzne simulátory, proste, kde si môžete sadnúť a vyskúšať to. To bude mega, myslím si, že tu utratím veľa peniazí. Vstup bol voľný a tie veci sú potom platené, ale to musíte skúsiť proste. Takže čakám na kino a potom vám to ukážem. A na toto teraz ideme sa stať pilotom. Konec. OK, tak som práve vyšiel z toho simulátora. Boli sme na GR14 Tornado, ak si dobre pamätám. Určite to bolo stíhačka Tornado. Ktorá je inak tam, mimochodom. Nie táto, ale tá za ňou.
a riadne to tam hádzalo, však to ste mohli vidieť zvonka, ja som sa tam musel fakt pevne držať a proste je to mega, teraz tam vstupujú ďalší ľudia. Bolo to vlastne také krátke videjko o tom, ako zletnete, letíte pomedzi skály, útesy a tak a potom vlastne prisadnete, ale fakt toto bolo mega. Ešte by som šiel na to znova, možno tam ešte pôjdem. Oveľa lepšie ako to 4D kino. Som bol trošku sklamaný. Nevadí, každopádne ideme obzerať ďalej. Tak a teraz nastáva otázka, ktorú sa vás pýtam, respektíve nie otázka, ale viete si to predstaviť, ten vývoj z tohto lietadielka, alebo ak sa to vôbec dá nazvať lietadlom, po súčasnosti jednu z najdokonalejších stíhačiek sveta, minimálne v Európe, Eurofighter Typhoon. Trošku pokrok, nie? Pozrite sa na to. Toto je lietadla druhej svetovej vojny. No, je to zaujímavé. Uvidíme, kam to pôjde ďalej. Takže zatiaľ je to paráda, teraz som sa dostal len z prvých dvoch hangárov, alebo teda budov. Idem do tretej, kde sú lietadla čisto z prvej svetovej vojny a potom ešte pôjdem do tamtej, kde ani presne neviem, čo je.
Každopádne je to mega, je to fakt paráda. A kto je v Londýne a má čas, tak je to na celý deň rozhodne. Príďte sem, uvidíte tu lietadlá, aké v živote nemusíte už ani vidieť. Aj vďaka tomu, že sú tu kúsky, ktoré sú posledné na svete. Čiže oplatí sa, fakt sa oplatí. Ak vás baví aspoň kúsok letectva a história. Teraz sa ideme pozrieť na tie lietadlá z prvej svetovej vojny. To. Let's go. Vítajte v mojom office. Tak, ukážem vám to tu. Tu mám nejaké papiere, ktoré potrebujem práve podpísať. Tu si sadnem večer, keď som unavený, potrebujem porozmýšľať, zapnem krb, zapálim ohník. Vonku máme krásne počasie, také typické anglické. No roč, dneska sa mi nechce pracovať, tak sa majte. Tak čo ľudia, kto je pripravený hrať Battlefield 1, teda Battlefield 1? Wow, pozrite na to. Presne stále to budem pilovať. Nie, ja to budem pilovať. Come on then! Pilot, niekto bude sa u mňa strieľať. Kto sa pridá? Lebo ja už som teraz excited. Takýto domino si pamätám ešte, ja to som mal, teda no, nie, že by som v tej dobe žil, ale proste som mal také domino, presne v takej drevenej krabičke s tým nápisom. Čierne kocočky vnúka boli, takže tak. Paráda, prvú svetovú vojnu máme za sebou a mierim do posledného hangára, kde ma čaká nejaké veľké lietadlo, už ako vidím, tak poďme tam. Niektorým lietadlám chýbajú časti krídel alebo trupu, pretože ich berú na generálnu opravu a pripravujú na nejakú prehliadku zároveň, sa mi zdá. Takže nedivte sa, že im tu niečo chýba. Nie, je to tak na schvál. A toto sú inak nemecké bombardéry. Takže tu je to, no. Hellfire Corner as it became known, brought abrupt. Welcome aboard this Sunderland flying boat. Your tour begins shortly. Please mind your head. Sunderland was a long-range anti-submarine patrol aircraft. In this forward section, underneath the gun turret at the front,
is the Bull Aimers window. Further back, on both sides, you can see 4.303 caliber Browning machine guns. During their long patrols, this is where the crew members in shifts rest and eat. Move on through the next area, the galley, where food was prepared. Look out for the compact black paraffin stove with its small ovens. We're now in the bomb compartment. High on both sides, you can see the bomb racks, where up to 1 ton of bombs, depth charges, or mines could be carried on each patrol. The bombs, or in this case depth charges, are cranked out as they would be prior to an attack on a submarine. The floor in this area gently rises towards the tail of the air. The exit door is a small workbench device. This is in fact part of the standard fitting of the aircraft. So when minor repairs to equipment became necessary, they could be carried out in place. OK, tak to by hádam aj na dneska stačilo. Myslím si, že záberov je tu viac než dosť. Ak vás to ešte teda neunudilo a dokázali ste to dopozerať až sem, tak vám za to ďakujem samozrejme. Dúfam, že sa vám to páčilo, mne určite. Som tu od 11. momentálne 5 hodín a ešte idem do obchodu niečo popozerať, suveníry. Dochádza mi už baterka na mobile, dochádza mi pamäť na mobile, je to strašne veľa, čo som natáčal a užil som si to parádne. Takže ešte raz díky, ak ste si to teda celé pozreli a vidíme sa zase z iného miesta, možno zase z iného múzea, tu z Londýna alebo z Singapuru. Tak sa majte. Internet was food, signing out.